Ahoj, buzerant. Matúš? No. Zdraví ťa Senpai Flexi. Čo? Že ťa zdraví jeden šetu, Senpai Flexi sa volá. Zajímavý nick, nepoznám. No. Ale ďakujem. Težká. Ďakujem. Jaj. Daddy got 61, remember life until love becomes the better one. Vypneme túto socku. No, ideme teda ľudia pozývať. Takže, Ježiš. Počúvaj, čo je toto za logiku volkovať, Katy? 20 má. Čo je toto za logiku? Počúvaj, my hráme proti úplným kokotom. Rado, ukáž vajcia. Nie, čo si, nebudem takéto ukazovať. To by som bol ako, nie, čo si sa zbláznil, to by bol, oh, fail. Oh. Nie, čo si. Rambus. No poď. Keď na teba dopadnem, Behali peklo. tak ideme, bežím. Keď na teba dopadnem ešte raz. Poď. Asi v To dome sú nie. svine! Ma chcú zabiť. I think that vyšlo im to. Počkaj, Spexo, ty si jebli? Prečo si otočený v druhej strany, keď sa vieš z Rambus na banán? What the fuck? Jo, ľudia, to je Asi sú na strašné. bečku, čo? Vydržím takú 3 sekundy. Nedám ti. Pozor, idem. Čo? Pozor, stavky, Dva. kto vyhrá? 1. Nič. Bečko, všetkým ďakujem, čo sú za mnou na B, Spexu, poď tam aspoň jedokolo, lebo jezdiaku. Čip. Skap. Spexo, ty si taký useless hra... Dobral si mi ako. Ja mám s takým useless hráčom, že to není možné. Tu a už. Väčšinou spí, takže... Ideme na blízko zas? Zapalím pod strom. Asi to pôjde. Mám Prebehli. 10. Nice, Spexo, poď. Ešte. Má Feedback. 20. Majú všetci málo. Po 10 AP. Pozriem. 50 v jednom, 54 v jednom. Dobre, budú mať eko, chlapci. 80, Poďme to skúsiť vyhrať. 60 na dvoch. Pekne Dúfam, že pôjdu B. Pôjdu Ačko. Pozor, ja mám taký kemp, že... Počkaj, ako mu dám hlavu do mainu. Jeden už je mŕtvý nám ide. Krásne. Pekne. Prosím ticho, rozbijajovačka. Ja ti nepomôžem, nečakaj. Na Ačku už na plence Ja som dvaja. rozmýšľal, buď lano, chápeš, normálne Áno. lano, alebo proste niečo Pekne. podobné tomu. To znamená, že Pekne. si že ťa hneď zabíja, alebo Chlapci, tak na zamyslenie. Vás to akože baví sedieť celý deň za počítačom a hrať Nesedem počítačom? celý za počítačom. Čo? Sedíš. Mňa? Mňa to nebaví sedieť celý deň za počítačom napríklad. Ja chodím aj do roboty. No, a ja chodím napríklad spím do 12:01, takže aj ležím, chápeš? Potom až sedím za počítačom. Pred A vás večerom, to baví? hej, No však vieš, koľko porna tu môžeš rôzneho sledovať? Vieš, koľko Ja som času? pozeral normálne s koňmi, vieš, aké Si to bolo mohol dobre? inak využiť? jak? Si mohol byť spevák. Spevák som mohol byť. Vieš. Spievak. Ty mi chceš povedať, že viem pekne spievať? 3, 2, 1... Taká hlava. Však ukáž. Kdeže, mieríš, ešte ani nebude zase. To si dobrý. Chápeš, Matúš, môžeš aj odmieriť a pozerať treba aj na mid. Má 19 sekúnd, zmenu ti nepôjde asi. Skús pozrieť na Pôjde mid. bečko. Validné pohyby. Ale čak je dášku. No, pozri na... Oooo, Matúš, aj. Ty máš také šťastie. On skáďal ti prešiel z sveta spawnu? Skáďal ti prešiel, Matúš. Ja neviem, skajem. Hoď ma ty. Ja idem na Alovo. mid. Naklad, pod! Rado, mám výpu! Kamaráde, ty si blázon. Podľa mňa prešiel cez bečko na cem. Pomoc! Je na večku? Hej. Oni už všade sú na Po, bečku. no to piče. Po, a teraz po, ty kokos. A po, ježiš. Co? Fago, počúvaj. Spexo.
Spexo! Pichnij do nią z boku. No. Że kuch tu są. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do, that's not even